Zdravím, bača! No čo, ty žumpoidný prestitút, snoríš po ďalšej senzácii, čo? Údajne vám politici ponúkajú veľké peniaze za umiestnenie billboardu na vašom salaši. Teraz práve odišli tí demokrati, aj ten ich vedúci Jaroslav Přemysl Orač, čo nám sľubuje veľkú orbu. A ako, dohodli ste sa? Počuj, junáčik, 5G žiarení moc prostený, však ja nemám krátku pamäť, ak ten istý nám pred časom dal všetku vojenskú techniku preč a teraz nemáme chránené nebo. Boli za vami už aj ďalší? Ľudkovia, však 2 roky je do volieb, oni sa tu producirujú, jak po Václaváku, však prečerom tu bolo postapokalyptické Slovensko, čo nám ponúka veľký trest. A čo, ani oni nemali pre vás lukratívnu ponuku? Ale čo ste už všetci rozum potratili? Však pred časom tu oni boli vládli a čo nám ponúkali? Migranta do každej rodiny, výuku pre detičky, veľmi zaujímavú, že kohút môže znášať vajíčka, že sliepka môže byť aj kohútom a iné deviačné vtákoviny, no a samozrejme aj dotácie pre svojich známych a rodinkárstvo. Vravíte teda, že za vami už boli všetci? Neviem, či tu už boli všetci, ale bol tu aj ten kaderník, čo ponúka taký nový reštart. A ja som mu ponúkol, že či by nechcel strihať moje ovečky, keď už má takú prax, ale povedal, že to nie je preňho biznis a odišiel. Našich divákov by určite zaujímalo, ktorý z politikov vás ešte navštívil. No, ešte tu tuším boli tí z Oľajna, čo teraz ponúkajú to, že oni majú radi veľmi to naše Slovensko, ale že bohovskí veľmi radi. A ako ste zareagovali na ich ponuku? A čo by som im povedal? Aj s Dunčom sme ich hnali dolu lázmi, hej, utekali jak prašiví psi. Ale ľudkovia, čo vy ste už na čisto osprosteli? Boli ste 3 roky hibernovaní, veď to sú tí istí pajáci, čo vás tu držali na úzde. Mali heslo, že vagína je sloboda. Jediných na svete vás celoplošne špárali. V lockdownu ste boli, hranice boli zavrené, mudré lístky ste museli predkladať 2 metre, 3 metre odstup, špárať sa v ríti, špárať sa v nose, handra na hube. Ľudkovia boží, vy ste už fakt sprostí, toto tu čudo. Ešte by raz malo byť naozaj, že premiérom. Ešte pred natáčaním ste nám povedali, že je veľmi zvláštne, že za vami nebol nikto z vládnej koalície. Hej, aj mne je to ako čudno, pretože žiaden billboard, žiadna reklama, len potichučky si zdvihneme dvojnásobne platí a ľudí ožobračovať a ožobračovať. To nazývajú, že konsolidácia. Konsolidovať. Poviem vám tam, vy hore. Ľudia by aj nasreli na vašu konsolidáciu, aj by si utiahli tie opasky. Len keby videli tých psychopatov a tých zločincov a darmožráčov zavretých a sedieť tam, kam patria. Lenže ani to ste nedokázali. Čo znamená, že ste všetci jedna banda. A preto všetky voľby sú pre baču starého na veľké hovno. To znamená, majte sa krásne, Slovensko ide aj tak, jak Titanic ku bankrotu. Čau.